No tak poď, poď! No tak vezmi to jablčko! No! A do pekla! Bože, pardon, pardon. To je taká škoda takto skončiť kvôli jednému jablčku. Prepač, mrzí ma to, jestli necítim prsty, čo ma ten blbec Jo paralizoval. Prepač. Chali! Extra pálivé. Ideme na to. Ha, poďme na to. Jež, zahrajme si vevericu. Tretí level, s nimi rebrík. Nie, nie, sa nechce. Ale ne, prestaň, poď, nabijem ťa. Poď, nechce poď. Sa mi. Ale prečo sa ti ne... Počúvaj, mal si ťažký deň, potrebuješ zregenerovať, oddychnúť. Poď, poď. A prečo som mal ťažký deň? Čo? Pretože si ma skoro zabil. Ale dobre, tak... Dobre, prepáč, ja to fakt mrzí, ja som to nechcel, tak čo mám robiť? Si mrzí ťa to? Áno. Vieš čo, za toto všetko by som ťa mal vyhodiť. Suspendovať a nahlásiť Sony. No určite, toto by si neurobil. To by som urobil. Toto by si neurobil. Barenici ma nahlásiť? Áno! Ja sa rozvádzam, vieš, aké ja mám ťažké obdobie. No, nie ste sám, kto má ťažké obdobie. A vieš, aké ja mám ťažké obdobie? Po tom paralizovaní mám tyk v oku. Ja viem. Necítiš si prsty, normálne, nič, hotovo. Ja viem, vyplač sa. Poď, ja plačem, nechaj plačeš, ma, dobre? Ja viem. Prečo ma hladkáš? Lebo plačeš. Chlapci, to ja budem čoskoro hladkať a objímať chudobných Afričanov. Samozrejme, aj to sú dietky Božie, ktoré potrebujú objatie a povzbudivé slovo. No, a pritom najviac túži po tvojom objatí, vieš kto? Niekto úplne iný. Kto? No, kto? Kto? No? Počkaj, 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 nechaj ma hľadať. Poradím. Dobre. Začína sa to na I, končí na I, A. Ja. No poď. Ida. Ale nie. Hrabošová. Nie. Mladší. Prestaň, Šimón. Ja som mala Ivanka. Áno. Pozrieme sa na chlapcov. Pred chvíľou sa išli rozrevať. A teraz, keď sa rieši Farský bulvár, už ožili klebe. Farský bulvár, to si zapamätal, to je výborné. Dúfam, že aspoň fľašou omšového vám zapchám ústa. Áno. Ja neviem, tak ale môžeme to skúsiť, pádre. Sem s tým. Sem s tým. No. Farba krásna. Ďakujem. Tak. Dobre, ale predtým, ako si štrngneme, ja som Bohuš. Nie. Julo. Ahoj. Bože, ja si budem týkať s kňazom. Čo si? Na zdravie. Mám vás tak rád, chlapci. Fakt. Aj keď jeden traslavý jak uspenina a druhý bude čoskoro nakazený smrteľnými africkými chorobami, ale ja vás naozaj mám strašne rád. V môjom rebríčku ste úplne top. Úplne najvyššie. Ďalte. Chcem vás.